Prečo je špeciálna táto 110? Ahoj, vítaj v dielni Hejus, kde masť a blato Land Roverov je náš chlieb každodenný. Moje meno je Vlado a dnes si ukážeme jednu veľmi špeciálnu 110. Poďme na to. Ju vyťahnuť po zimnom spánku vonku. Dáme si prvý štart a ideme na to. Keď kus, nevadí, dáme to tak. Dáme tak. No, trošku ju vyťahneme von na svetlo. Takže je trošku zaprašená po zime, stála tuto v prístrežku. Celú si ju podrobne ukážeme, no ale poďme ju teda skúsiť po zime naštartovať. Otvorím kapotu. Je tu integrovaná nejaká aftermarket klima. A tak je presunuté aj otváranie kapoty. Takže sa v tom musím trošku zorientovať. Taká pekná súvislá vrstva prachu na ňom. No dobre, takže. Prečo je špeciálna táto 110? Lebo je to V8, 3,5 liter, má veľmi málo kilometrov najazdených a je pomerne nová. Je z roku 96, kedy sa už tieto V8 robili úplne minimálne, robili sa najmä na zahraničné trhy mimo Európy a tzv. ROV spec alebo Rest of the World, zvyšok sveta. A vlastne to je jedna z nich pôvodom zo Saúdskej Arábie. Čiže to si ukážeme, má úplne minimum korózie na sebe. Dobre, ideme základné veci skontrolovať. Pozrieme si, aký je stav oleja. Určite by sme to nechceli štartovať, keby tam nebol olej. Na tieto splyňovače tu budeme musieť sadiaľ vyhodiť, lebo nedávajú zmysel, na čo by sme mali splyňovač. No, krása. Olej máme. To je základ. Máme aj olej v karburátore. To je čo? Olej do karburátora. To by niekto povedal, že som sa pomýlil, no ale nepomýlil. Je to tak. Tieto SU karburátory, ktoré sa používali v Land Roveroch celých nejakých asi 40 rokov, alebo 30, no 30 rokov približne, tak vlastne majú v sebe hydraulický tlmič a v ňom je potrebné, aby bol olej. Tá spotreba oleja je tá minimálna, ale približne vždy, ako je interval výmeny oleja v motore, je potrebné tento olej skontrolovať a prípadne ho doliať. Leje sa tam tlmičový olej, respektíve hydraulický olej do tlmičov. No dobre, takže to by sme mali. A teraz to ideme skúsiť naštartovať. Keďže po zime ani nebudem skúšať, či to tá baterka ešte zvláda,
Máme taký nový booster od Milwaukee, idem ho prvýkrát teraz použiť. Sám som zvedavý. Ináč máme z Milwaukee len dobré skúsenosti, čo sa týka aj kvality tých vecí, aj servisu, aj celkovo myslím, že je to taká značka teraz veľmi populárna práve pre autoservisy. Aj sa snažia vlastne pre tento segment vyrábať to, čo tento segment potrebuje. Čiže napríklad aj práve takýto booster box štartovací. No, poďme to skúsiť, čo to zrobí. Takže asi tak, na úvod. Čiže hlási, že sme pripojení na baterku. Povytiahneme si sítič, to je základ. No a že s tou malou baterkou, ktorá tam teraz je, dokážeme naštartovať auto, je mi zatiaľ neuveriteľné, ale verím, že to Milwaukee majú vymyslené. Tak poďme to skúsiť. Trošku pridám plyn pri štartnutí. Točí rýchlo. Dobre, nechce sa mu. Vyťahnem sítič ešte trošku viac. No, už to ožíva. Nie je to úplne ideálne, ale on sa rozbehne. Aha, už sa rozbehuje. Krása. Tak poď si sadnúť ku mne a ideme to na umývárku poumývať. Poumývame ho a trochu si k nemu niečo povieme. Tento Defender má neuveriteľných 37 000 najazdených a vlastne slúžil v britskej ambasáde v Saúdskej Arábii tých skoro, no vlastne 30 rokov, keďže to je 96, takže za tých 30 rokov najazdil teda len tých 37 000, čiže skutočne veľa jazdený nebol. A určite bol aj garážovaný, lebo je vo veľmi peknom vizuálnom stave zvonku aj znútra. A myslím si, že keby stál na tom púštnom slnku, takže by to určite vyzeralo horšie. Teraz je síce od prachu, ale to nič, to nevadí. Radšej prach, než keby na neho malo pršať a snežiť. No a ideme ho teraz poumývať a verím, že potom bude vidno na kamere, ako pekný je ten stav tej farby aj po tých 30 rokoch. No. Teraz, keď ho vypnem, tak už možno nenaštartujem, takže ho ani nebudem vypínať. Idem pripravený na umývárku. Mám tu drobných a drobných. No krásne, už sa zohrial a ide. Čo sa líši ešte od iných V8-čiek, ktorých tiež nebolo veľa, ale prevažne mali V8 starý typ prevodovky, takzvanú LT77, ktorá bola fajn, ale bola trošku hlučná, trošku ťažšie radenie na nej bolo a tento tým, že už je 96 ročník, tak do nej použili prevodovku, ktorá je podľa mňa najhúževnatejšia a najlepšia prevodovka v Defenderi s označením R380. Je to 5-stupňová prevodovka, ktorú používali od nejakej polovice 90. do polovice 2000. No a hádam, by sme ho mohli aj vypnúť. No na začiatku videa som vravel, že si ukážeme dnes jeden špeciálny Defender. No a teraz vysvetlím, že prečo špeciálny, veď vyzerá tak, jak všetky, že? No, niekto by si povedal. Špeciálny je v tom, že má najazdené veľmi málo, je v prvej farbe a je úplne v nádhernom až veteránskom stave. Čiže všimnite si, ako sa tá farba ešte stále leskne. Dokonca tá perleč, ktorá v tej farbe je, krásne na slnku ukáže. Farba je to Aintree Green a ona vlastne, keď je nová, čo už to sa často nevidí,
ale keď je vlastne nová, tak tá Entry Green je taká veľmi síta, zelená, vlastne s krásnou žltou perleťou v sebe. Ináč akože túto farbu úplne, nie som nejaký jej úplne že fanúšik, kvôli tomu, že Defenderov v tejto farbe je pomerne dosť. Predávala sa aj najmä na Slovensko, sa predávala v 2000 rokoch v modeloch TD5. Bola pomerne obľúbená farba, lebo je taká prírodná pre poľovníkov a chatárov a tak. Takže nie som že úplne nejaký že super fan tejto farby, ale u tohoto auta to úplne zbožňujem. Jednak preto, že sa mi páči na tom to, že je to staré, že je to stále pôvodné. No a samozrejme, že nie je to diesel, hej, ale že je to 8 válec, ktorých v tejto farbe som nevidel ani jeden ďalší. Ono to auto aj bolo vyrobené pod špeciálnou objednávkou pre vlastne tú britskú ambasádu, čiže je možné, že vlastne ďalšie také ani nevzniklo. Objednali si ho vo verzii County, o čom svedčia tie nálepky na boku, ktoré máme. Tie boli typické najmä ešte pre 90. roky. Ono už potom v 2000 sa takéto nálepky prestali na Defendre dávať. Čo znamená County? Tak County je vlastne výbava Defendera. Je to výbava pre prevoz ľudí. Tento Defender má vo vnútri až 10 miest na sedenie. Papierovo neviem, jak to je. Hovorím fakticky, že tých sedadiel je tam proste 10. A tá výbava County hovorí o tom, že vo vnútri tí ľudia majú ako tak komfort. Čiže sú tu vlastne pásy pre 10 ľudí, sedenie pre 10 ľudí, stropnica, čo nie je úplne vždy štandard u Land Rovera, ale toto má plnú stropnicu, tapacíre dverí a tak ďalej. Čiže fakt, že slušný Defender na prevoz ľudí. Tieto County Defender ešte vlastne mali na zadnej náprave pomocný tlmič, ktorý neskôr Land Rover prestal používať, ale tieto modely práve v tých ešte 80. a 90. ho ešte stále mali. Čiže je to pomocný tlmič na ačkovom ráme zadnej nápravy, alebo zadného odvesenia nápravy. Či to aj má nejaký efekt, dalo by sa polemizovať. Skôr je to asi len nejaká komplikácia navyše. Ale keď už to auto má a nie je to rozbité, že by to búchalo, tak je dobre to tam nechať. Napríklad tuto v tom to stále je. Myslím, že v County výbave boli presne aj tieto hliníkové disky Electronic Boost. Takisto aj tie nášľapy, ktoré tu máme. Ešte do výbavy tejto 110-ky si ambasáda zvolila klímu, samozrejme, keďže auto išlo do Saúdskej Arábie. Takže má to veľmi výkonnú klímu. A keď sme ho priniesli, tak bolo vidno, že niekto z nej demontoval dve dodatočné nádrže, takže v Saúdskej Arábii to muselo jazdiť prakticky s 3 nádržami. Škoda, že sú preč, lebo tá spotreba nie je malá a ja vravím, že najväčší problém vysokej spotreby je malá nádrž. Takže táto nádrž, čo je teraz v tomto Defenderi štandardná, má, tuším, že 80 litrov. No a tie ďalšie 2 nádrže by sa hodili. Čiže ak s tým budeme ďalej jazdiť, tak by bolo fajn vlastne tie pôvodné nádrže obnoviť. Takže tak, jak som vám sľúbil, dneska som vám ukázal jeden veľmi vzácny, špeciálny Defender, ktorý sem podputoval až zo Saúdskej Arábie. Nemá na sebe gram hrdze, je krásny, tak ako ho v tých 90-tych dodali do Saúdskej, tak toho vidíme aj dnes. Takže na budúce si s ním možno dáme nejakú jazdu, si ho ukážeme v nejakých terénnych podmienkach, na ceste, ale na dnes to stačí. Uvidíme, či to štartne. Jasné, naštartoval. A dobre, ja sa s vami na dnes lúčim. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak dajte na ňo like,
prípadne odber na YouTube a môžete nás sledovať aj na našich sociálnych sieťach, na Facebooku a na Instagrame. Tak vidíme sa na budúce.